Liter 700 za výbavu a natáčame na telefóne. Čaute. Pre tento dôvod sme tu neboli, aby sme toto natáčali, to nikto vidieť nemusel. A čo vlastne robíme? Smeťarov! Srande. Rozdávame kuchynské košíky na kuchynský bioodpad. Bo ole. Brigadujeme, aby sme si zarobili peniaze do Afriky. Cactus Energy Pictures. Prípravy do Afriky pokračujú, a.k.a. orientácia terénu. Koho to tu máme? Bohužiaľ som Lukáty. Nesme. Dobre, tak bicykel sa mi páči, ja si myslím, že môžeme sobrať, čo je na to. Dohoda, super. Takže toto je rozdiel medzi takou normálnou školou a našou školou. Come on, baby. Give her a little touch there. Oh, look, oh, she loves it. Excuse me, trying to work here. Good job! Cactus Energy Pictures! Zo Slovenska na bicyklo až do Afriky. Jaj, sandále dvojacla. Bicyklíky. Zase sa kal. No. Uvidíme ten pocit, keď ľudia idú do práce a ty ideš proste do Afriky na bicykli. Majte sa, krásny deň prajeme a krásne leto. No, tak to bude. Prvá zastávka, samozrejme čerešne. Pán Antal, čo sa stalo? Máme defekt. A prečo si dostal defekt? Netuším. Čo si robil? Som išiel za vami. Nemôžem to opravať, správ si to sám. Výborne, pán Antal to vyriešil a na 65. kilometri hneď dostal defekt. To bolo, že we just chilling? Áno, áno. Išla okolo akurát Rakúšanka, že samo. Áno. A čo povedal Adam? We just chilling. We just chilling. Ako chillujete vy doma? Podobne ako Adam. Kam ideme, Miško? Maďarsko. Ideme do Maďarska. Konečne do niečoho trochu lacnejšieho, že? Mišo, do lacna. Mišo, kontrolovali nás? Áno, áno. Koľko kilo tvrdých drog sme zobrali? Adam, čo piješ? Dobre. No čo máme, Adam? Pochvál sa. Máme nemenovanú značku piva v Maďarsku za celkom dobrú cenu. Takže sme spokojní Slováci. Na bike. Zistili sme, že sú tu moc drahí, takže ideme o kilometr 20, že sa nájsť na kebab. Trošku nám začalo pršať, ale nevadí. Klasika. Nechalani. Forte se me, Mikloš. Presne tam sa teraz momentálne nachádzame a čakáme vzhľadom na to, že tu prší a my v daždi nechodíme. Aj keď tuto pán je lovec dažďov, overený už štvrtý rok. Ja som to dneska predpovedal, bolo to tak, do pol hodiny sa moje predpovedie. Áno. Rosnička, Adam, škoda, že nejsi pekný, hneď by ťa zobrali do telky. Zmur. Trošku špléchám a samo mi to z nejakého dôvodu vadí. Ceckoši. Samovi stala taká nehoda a 5 z 10 našich vajíčok skončili takto. Trošku to dneska nevyšlo, ale treba byť efektívny a jesť to, čo máte, a momentálne máme toto salmonelózu, čiže ak to je, už sa nebudem mať,
A Adam, budeš jesť aj toto? Samo, dá bych mi tam... Áno! Tak to je... To z teba tehla. Mom, I'm up. A mám tál, kam sa blížime? Do Slovenska! Je to tak. Posledný kopček maďarského sveta. A už sme tam. Ja neviem, či sme chceli byť, ale... Ale už sa blížime. Je to tady. Slovénia! Je to tak. Je to tak. Slovinsko začína 12%. Stúpanie. To je iba začiatok. Tatko už šlape. Haha! Ceckoš. Čo? Dobre mu je. Trčí ti vysačka, ale je to sexy. Žmurk! Predo mnou môžete vidieť Miša, a.k.a. Harryho Pottera. Ale tak dneska deň prvý zvláda veľmi dobre, tak sa dáva trošku ešte zabrať. A dáva si takú aerodynamickú záťaž. Tak uvidíme, ako to s ním bude zajtra. Držte palce. Pretože... Najlepší prístrešok slamený, úplne bomba. Takúto strechu by som chcel mal na dome. Miško, čo povieš? Slovensko je nádherná krajina, chodte, objavujte. Jojojoj, to vyzerá ako búročka. Pri takomto jazierku. Pecka, kde Mišo? Vynikajúco. Vynikajúco. Yeah. Takže Adamko, nám tu prší. Yeah. Kam sme to prišli? Sme v Slovinsku, Murská Sobota, jazierko. Trošku neskoro, boli sme ešte nakúpiť a tak, ale máme v nohách za 2 dní. Koľko? 240 km v nohách, ale za 2 dní. Slušne rýko. A my sme tu takto vylepšili celta. Trošku nás prchlo, ale že my sme suchí, ideme sa ešte s Mišom okúpať. Večerná hygiena. Oh, máme prírodné mydlá, aby ste si nemysleli. Presne tak. A chalani nám uvaria zatiaľ večeru a ideme na to. To je jaká ryba? To je jebe? To je skúrený žralok. To není žralok, čo si. Normálne sa môže ísť kúpať. Ďalšia! A hned kokot! To je jebe. Ne, to sú v pohode ryby. Čo, oni ťa dojebú, to sú jebané kurvy veľké. No dojebú. Pozeraj, jak sa zlaknú, pôjdem tam. Nasledujúce zábery neboli vhodné pre divákov mladších ako 18 rokov. Práve preto sme zvolili ich presnú náhradu. Oh my god. Hi, I'm Adam Jurista and this is Ranná hygiena začína. Je m'appelle man, prince got gala, 10 from Paris, I can't come France. You want talk bad, mess on my dog, man, I roll cash, man, I don't catch man's dog. Flip that, scribble that on a root man's off. Grip that, fiddle that in a cute man's lot. Grab the wheel man's lot. Trochu málo vody. Lukáša osral vták, pár tu zastav, poď Lukáš. Nech sa máš utrať, kámo, lebo však. Dobre, že takého osraného nezoberi, kdeže? Ale ja nemám tričko. Ty máte nejaký slimák? Takto zvýšať slimáka a potom ho vysrať normálne. V momente by som sa to krcel, ako v Jackasse. Kapci, toto sa mi nestalo a chápeš, že sa mi to stane? Dvakrát za jedno. Slovensko ťa má rado. No, my s Lukášom už tuto čakáme v úniku. Hore, už asi
5 minút, sama akurát šlape tam dole. Ale doteraz to tlačil, iba jak nás badal nasadnú na bicykel, aby to nevyzeralo tak zle. A Mišo nič. Mišo to šlape, ale dobre. Som sa odfotiť aj s nevestou. Z Lukáša sme dali únik. Kde Lukáš? A čakáme teraz na Mišo so Samom, ktorí boli asi 20 km pozadu. Dali sme mu niekto kvôli tomu, aby sme stihli Hofer a náš večerný nákup, pretože v Slovensku je v nedeľu všetko zavreté. Celé Slovensko 10 hodín. Ideme spať do parku. Nevadí, trochu nám to nevyšlo. Where are you? Come here. We are from Slovakia. We are going to Morocco. Morocco. By bicycles. Ahojte, práve sa nachádzame v Slovensku a obedovali sme takéto fajnovúčké šišky. Presne tak, takáto veľká rada. Adam, pozdrav. Je to tak, čaute, čaute. No a presne ako vidíte, máme na sebe trička na bike, lebo oni sú naši sponzori práve tohto výletu, za čo im veľmi pekne ďakujeme, lebo vďaka ním nemusíme chodiť pešo, ale na bicykloch. Radi odporúčime chalanov z nabajku aj v Slovensku. Akurát sa nachádzame na vrchu Trojane, kde sme si zadelili exkluzívne šišky. A takisto exkluzívne máme aj komponenti chalani, ale tak to kľudne choďte čeknúť. Dúfam, že si to čekne niekto na tejto krásnej zastávke, kde je aktuálne vidno. Sme v Ljubljane, Slovensku. Mišo, kde sme? Je to tak? Je to pravda? Je to pravda, sme v Ljubljane. A na čo čakáš? Ja čakám momentálne na odvoz domov, lebo sa mi úplne odpalili stehná po včerajších 130 km po vyjebanom Slovensku. Covita vyjebaná. 432 km a tuto náš štatík. Tak za 3,5 dňa 430 km. Nezvládol, takže... Takže tuto to báli, ako ťa veze domov? Dojde po mňa tátka. Tátka po ňa dojde. Počuli ste. Dobre, s chalánmi sa práve lúčim, takže tešilo ma. Šťastnú cestu. Takisto tebe. Čau tak. A Adamkovi. Dobre, synu. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Šťastnú cestu, autíčko. Aj vám, chalani. Napíš, ak dojdeš domov. If you're gonna be dumb, you gotta be dumb. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. Konečne prichádza odvoz domov. Dorazili sme zase na náš najlepší spot minuloročný, ktorý už poznáme a úplne náhodou sme ho našli. Takže ideme na neho znova. Lukáš, čo hovoríš na naše úžasné jazierko? Takéto, úplne že výborné.
idem tam. Azúrovo čistá voda. Idem tam rovno. A vyskúšam rovno koľko má stupňov a bude to super regenerácia. Bomba. Best regeneration I ever have had, so thank you. The water have like 3 degrees Celsius, but it's really good. Hey, čo? Samo, kam ideme? Na kopec. Ktorý? Do podkraju. Na ten najväčší, ako teda. Na ten najväčší, opäť sme tu. Ideme po ňom. Bravo! V najväčšom slnku, o pol jednej, ideme asi na najvyšší kopec za celú cestu. Extrém. Je to tu. Samo už tlačí. Úspešne sme došli na vrch. Tu si dáme nejaké pivko, ak budú mať otvorené. A nasleduje asi najdlhšie klesanie, aké som v živote išiel. Dobrých 20 km dole kopcom. Čakáme na Sama. A brčí fuk. Brčak, brčak. Tak som ostal hladný, že až... My už chalujeme. ...som zabudol, že mám veľmi koleno. V momente vyťahni tu zelenie. Ja som sa zaujímal cipné reckovky. Bolo také boli hnusné, ešte teraz mám štipné huba. Lukáš už sa kúpe. Samo sa prezlieka a stala sa nám taká vec, že sme padli asi pred 15 minútami. Trochu mojou chybou, trochu každého vinou. Samo zase padol, má šťastie na pády. Buchol si koleno, tak ideme to teraz trochu schladiť do tejto rieky. Ale snáď to bude v pohode a nezdrží nás to na našom tripe, čiže uvidíme, no. Dúfam, že to bude v pohode. Držte nám palce. Ešte 700 km do níz. Lukáš zablokoval cestu pánom kajakárom. Ale už to celkom zvládli, idem aj ja do vody. Celkom je šparná na to, že je jún. Ale... paráda. Keď sme si nakúpili, takto do lacna som si zobral ovsené vločky za 50 centy a do drahá sušené brusnice za 1,80 a Samo už si vychutnáva jogurt a toto si vychutnáva, počuli ste správne. A Lukáš nás nečakal v obchode, takže on už svoj jogurt zjedol. Sme v Novej Gorici pri talianských hraniciach a už tu začína byť také hnečie. Pohádal som sa so slovenskou predavačkou, lebo som chcel zobrať... Čo som chcel zobrať? Áno. Natierku tu nejakovú, ktorá bola 2 dni po záruke a ona proste, že mi to nemôže predať a mali to tam vyložené, tak som s ňou hádal, že deti v Afrike umierajú a ona že smola. Takže dobré, tak majte pekný deň. Aj vy ho majte pekný. Čaute. Tari, Miša, pozdravujeme takto cez kameru a dochádzame do Talianska s miernym zdržaním. Dneska bol komplikovanejší deň, poviem vám to ešte viacej večer, ale sme tu, šťastne. A no,
trošku pôjdeme možno po tme do nám dnešného cieľa, ale však o to väčšie zrušenie. Polícia z Alfa Romeo. Ale celkom pekné policajtky tu majú, ale samozrejme na naše Slovenky nemajú. Žmur. Jaký výhľad. Hej. No. Samo ide práve. Čo robíš, Samo? Zatváram vodu, aby nás to tu nepostriekalo v noci. No, dobre. A teraz sa možno doma pýtate, prečo je hrozno z Talianska také drahé? Pretože polku z neho Samo práve zničil a ráno bude poliate. Dobre. No, takže balíme, že Lukáš. A ideme Los Benátkos smer, kde sa ho je tak. Jak sa povie dobrú chuť sa ho? Bon appetit. Bon appetit. Dobre, dobrú chuť ja dám. Najväčší kruhový objazd mal v živote, prisám. Stred toho kruhového objazdu má rozlohu väčšiu, jak môj pozevok. Ani to není až taká zlá cesta. Dosť to je rovné. Jednokolajová električka v Taliansku, na ktorej sa Lukáš už stihol vysypať. No, práve sme dorazili do Benátok, že Lukáš, je to tak? To presne tak. Sme v mestre, v starom meste a ako hodnotím našich prvých 6 dní na ceste, kde sme spravili 670 km. Posledných pár dní bolo celkom náročných, ale dali sme to aj napriek samomu pádu a možno nejakej slabšej morálke sme tu. Úplne úžasné ubytko sme našli, proste máme tu takýto balkónik. Luxusný a proste úžasnú izbičku, kúpeľňu, aj kuchynku za úplne kompromisnú cenu, fakt že v centre mestre. A zajtra pozrieme Benátky, ktoré už sme my so Samom videli minulý rok, ale vôbec to nevadí, takže sme spokojní. Deň oddychu nám padne fajn. A uvidíme, že čo ďalej. No, dobré ráno. To je asi prvé ráno, ktoré nejsem že vôbec rozbitý. Bol som proste na posteli fajnej. A je to fajn, že sa ho... Áno, perfektne. Je to fajn. Lukáš, ty hovoríš čo? Je tu fajn. Deň voľná. Bomba, ideme si dať oprať veci. Že chodí, že do Viedne vlak priamo z Benátok, ale nebere bicykle. Takže by som išiel asi takým lokálnym, že iba do Talianska ku hraniciam Rakúska a potom by som išiel ešte kúsok na bicykli do nejakého ďalšieho mesta cez hranice. A potom Lukáš nás plánuje opustiť vlakný, v Benátkach. Takže to vyzerá tak, že budeme pokračovať. Áno, áno, no. Opäť iba dva Adonis. Takže je to tak. Dvaja prečoši ja zo štyroch. Či asi dneska večer. Asi dneska večer. Alebo zajtra. Uvidím. Ale Interspar tu majú akože dosť hustý. To sa musím nechať. Je to dvojposchodový proste supermarket, z ktorého sme dosahol stále hotový. A v eskalátoroch v smere hore, tam majú ešte proste nejaké jedlo. Prvá zastávka prináša aj trochu civilizácie.
Idem si oholiť tieto moje peďov úziky. Lukáš si práve kúpil listky, Lukáš. Tamto do Travisio. Lukáš si kúpil práve listok na vlak zajtra do Travisio, odkiaľ nás opúšťa. A kvôli čomu nás opúšťaš, Lukáš? Kvôli lepšej ponuke. A ne, idem, idem na Arktidu. Do Norska na ostrov. Francúzskomu nestačí a krásnych 30 stupňov, tak ide až za polárny kruh do Norska natierať chatky, kde je asi 4 stupňe cez noc, takže držíme mu palce a pokračujeme bez neho, ostávame dvaja preživší, ale nevadí, ideme na to ďalej. Teraz si sme nastúpili na zlik. Kávo. Tým smerom už nič iné nejde, len do Venezie. Samo vyzerá ako mamka s tou taškou proste, ktorá ide akurát na kupon. Ale hodí sa mu to. Len aby ste vedeli asi, aké sú to ceny, keď prejdete vlastne ten most do toho starého mesta v Benátkach, tak liter a pol vody to stojí 3,30 eur. A asi, koľko to je, 500 metrov? Asi tak kilometr a pol naspäť, tá voda stojí 30 centov, či tak 3 eurá plus, môže byť. Vidieť aj ako funguje záchranka v Benátkach. Áno, chodia po vode a je to normálne taký až nepríjemný pocit, že niekoho musia zachraňovať takto po vode a vlny sú potom až v domoch z toho. No, takže dali sme to, sme v Benátkach, mali sme byť vo štvorici, ale sme vo trojici. Takže Miša opäť pozdravujeme domov a pozri, ak je tu krásne. Môžeš plakať, ale ne. Si tu s nami duchom, ako vravím, a ideme tu pozrieť s Dalami. Zajtra nás opúšťa aj ďalší člen našej posádky, takže dnes už budeme obdivovať len po dvojici. A Lukáš nám snáď pošle fotky z polárneho kruhu. A bude dobre. Je to tu také ako minulý rok, že? Presne tak. My už sme to videli, ale tak keď už Lukáš odchádza, tak sme mu chceli spraviť radosť. Nech si to pozrie aj on. A tak. Cestujte bicyklom po svete. Uvidíte toho o mnoho viacej. Skoro som padol, sám ma upozornil. A je to zaujímavé ešte ako iba lietadlo na jednom mieste, videli sme toho naozaj dosť. A ešte toho uvidíme dosť. Však aj vy. Najviac sa mi ale ľúbi na týchto Benátkach, čo ideme, že keď tu nadávate, absolútne nikto vám tu nerozumie. Fakt, že málokrát sa stane, že tu ide niekto, kto vám rozumie. A keď poviete napríklad, že kokot proste úplne takto na hlas, tak to proste vôbec nikoho netrafí, pretože a tomu absolútne nerozumiem. Čiže vy tu doslova môžete pičovať proste na niekoho, že máš kardu, bielu košelu, vyzerá jak idiot. Úplne v pohode. Hej? Takže toto je taký jediný kúsok takého šťastia, ktorý tu pocituje, že kokon môžeš proste fakt zakryť čo na hlas. A opäť tomu absolútne nikto nerozumel. Fakt, celú cestu pičujem úplne na hlas a všetkým je to jedno. To je jediné pozitívne v Taliansku, ktoré som zatiaľ našiel. Proste idete iba okolo niekoho, kto sa fotí, samozrejme, počkáš samo. A keď nahlas povieš, že kokot, piče, kokoti, tak proste úplne sú v pohode s tým. Úplne si myslíš, že si na nich milý a všetko je v poriadku. Preto tak vôbec nie je. Samo, koľkatka je toto Imbus? 32, 34. Tak, taký so sebou nemáme. Inak by sme to, na šupu by sme tú stenu povolili, že v momente. Hneď by som ten panel tam odmontoval. Ja už úplne cítim ty love, ne? Bronz, kilo za 100 pade a železo. Jenom 4 pade. Dobre, poď vy. Ahojte, tak už sme v Benátkach. Pozdravujeme všetkých domov. Úspešne sme to zvládli, máme za sebou nejakých 670 km.
ďakujeme aj chalanom z nabajku, aby sme vždy mohli ísť na bicykli a nie pešo. Tak po tomto môžeme definitívne náš trip nazvať slovom do lacna. Práve sme s Lukášom proste z nejakého nedojedeného stola zobrali tieto dva neporušené chlebičky, ktoré nikto nechcel proste. A opäť sú luxusné, takže presne dobrú tak chuť. Sa na to teší. Výborné. Zadarmo, to sú tie dva kola lepšie. To je za rásom. Ideme naspäť do našej vlastnej štvrte vlákom do Mestre a tak pohode celkom do vlastne bol tento vlak, samo kde máme listy. Nemáme listy. Aj na čierto sa takto vdiaľa. Pravý Slovák sa tam jasko nezapre. Nezapre, no revizor je niekde asi na záchode. Takže úplne, úplne dobre sa na to páči. Už bude vystupovať, takže môže byť. Sme tam dali sme si pivko za koľko? Za 6,1. 6-7 eur, 4 deci, ale dobre. Bolo fajn. Naše luxusné ubytovanie, kde sú proste sami porabkári pred našim domom. Každý večer. Toto hore, náš balkón. A oni proste úplne akože keby to nedržím v ruke, tú GoPročku, tak už nemám. Ty kokos. Pome. Odchádzame z tohto luxusného ubytovania za luxusné peniaze. A keby ste sa možno pýtali, čo je kľúčom našej regenerácie, tak je to táto konopná mas Rejva, ktorú som si včera natrel úplne všade. A je mi fantastické. Dneska máme také daždivé počasie, takže uvidíme, čo prejdeme, kam prejdeme. Ale tak tu v Taliansku nie je aj tak, kde spať. Takže náš plán na najbližších 6 dní je taký, že proste ísť, keď prejdeme nejakých 100 km, tak hľadať niečo, kde sa rozložíme. Takto luxusne nám tu uschovali bicykle. Pripravujeme sa na odchod našej destinácie Mestre. Ideme tam nahodiť tieto kabele. Bajke, nech sa nám ide ťažšie a trošku viacej športujeme. A ideme na to, no. No, ideme odprevadiť Lukáša na vláčik. Lukáš nás práve ide opustiť a pokračujeme. Sami poslednýkrát zakývali na kameru. Dneska máme trošku daždivejšie. Takto sme si tu schovali fajne v pristrešku na koši pri nejakom Ali supermarkete, čo je asi niečo ako slovenské metro, sme tak uvažili, keďže sa tam nedá vstúpiť len tak. Pekná osmička. Týpek pred nami nám určite nerozumie, ale má odpojednú zadnú brzdu, neviem prečo. A celkom rovné koleso. Keď sa možno pýtate, že akým spôsobom do lacna obedujeme, tak odpoveď je jednoznačná a volá sa, že Špár, hotové jedlo. Majú to akože celkom luxusný výber, čekujte. Takýto celkom pekný zámok. Sme našli cestu od Benátok. Východnejšie, to začína byť celkom pekné, to Taliansko. Takže možno predsa len zmením názor, začína sa mi to celkom páčiť. Dneska sme na spane našli celkom luxusné miesto na Taliansko, keďže tu nie sú žiadne tovry, šeltre, ani nejaké zóny, nejaké prístrešky, kde by sme mohli spať. Takže to celkom luxusne akože vymysleli. Si osobne myslím, je to proste úplne pri ceste, tam je diaľnica, tu je nejaká cesta, už sa to takto rozkladáme, máme to aj pripravené. Keby pršalo, takže Bear Grylls by sklamané nebol opäť, je to v nás a celkom dobré, akože máme za sebou dneska 100 km. Na večeru sme si kúpili tortellini za 99 centov, plnené špenátom a nejakým syrom, takže takto si tu luxusne varíme, má si to variť iba 3 minúty, čiže úplne vyhovujúce a ideme sa navečeriať. Tarvisia. Tarvisio. Tak tam, že sa im pokazila trať, tak sme asi hodinu stáli. Potom zobral všetky, ale...
Práve voláme s Lukášom, ktorý včera o 10:00 vyrazil z Benátok a dneska je ešte len pri talianskej hranici v Rakúsku a že spal niekde v parku, odkiaľ ho vyhodili. Takže chudák už ide 2 dní domov a teraz je na ceste do Viedne a ešte odtiaľ pôjde asi na bicykli ďalší deň, takže asi tak, ale držíme mu palce. Boli sme sa nájsť v talianskom McDonalde v Mentova, neviem, jak to toto mesto. A úplne popletli objednávky, ešte bolo aj drahé, ale nevadí, teraz stojíme v Aldi obchode a ideme ďalej. Jak sa na dneska nechce, ale tak máme už nejakých 830 km nabehaných. Pokračujeme do nic. Tuto je to akože dosť pohodia. Čo je toto za jazero? Nejde sa tam okúpať. Talianska Kinder mafia, že sa mu? Dáme ich, nedáme ich? Takú šlapu do koľko. Si. This is a little church. Yeah, we don't care. We can sleep everywhere. No depende, ora. Yeah. Ale chystali niekam zložiť, pretože už je 8. Už sme zastavili, že tak sme skúsili, že pri nejaký kostol ísť, lebo však z kostolov vás na nevyhodia, že sa ho. A čakali sme pred kostolom, bolo to zavreté, išiel okolo taký pán, starší, Talian, a začal nám hovoriť po anglicky, čo sme boli celkom prekvapení, že vie po anglicky. Tak sme sa zakecali a normálne nás zobral, sme mu hovorili, že, tak, že by sme chceli niekde prespať a tak. Tak normálne nás zobral sem, akože na túto faru, čo je kostol. A je to tu úplne luxusné, normálne všetko nám ukázal, že jasné, že v pohode tu môžeme spať. Není problém, že on ešte dojde dneska večer, že ešte tu budú mať omšu. Že kľudne sa môžeme pridať, aby vám bolo úplne že dobre. Sú tu normálne, nám ukázal, že v pohode môžeme použiť aj kúpeľňu. Je tu záchod, proste je tu umývadlo, je tu úplne všetko. Absolutný luxus. Zatiaľ na našej ceste, čiže taká malá rada, možno keď cestujete takto po svete, tak kľudne skúste, keď nemáte už kde spať, hľadať možno nejaké kostoly alebo takéto fary, pretože odtiaľ vás nikdy nevyhodia a väčšinou sa to úplne v pohode dá. Toto ešte musím dodať. Normálne nám doniesol ešte a ponúkal kolu, vodu a ešte nám doniesol aj tieto luxusné veci proti komárom, ktoré pomaly horia. Takže no ja som dojatý. Dnešným večerom som dojatý. A mením názor na Taliansko kvôli tomuto jednému neskutočne dobrosrdečnému človeku. Naozaj strašná vďaka. By som zhodnotil dnešný deň celkom pozitívne, že samo. Prešli sme nejakých 105 km. Dneska sa stal aj taký malý zázrak. V Taliansku sme videli pravý radar.
ktorý naberá reálne ich maxi speed. Takže celkom v pohode, akurát sme sa už tuto usadili v takomto peknom domčeku niekde úplne mimo hlavnej cesty. A takýto opustený nejaký starý záhradný domček, ale vyzerá to tu fajn, takže sa sem ideme zložiť. Ja už som dneska stihol spraviť aj prácu za farmárov, trošku som mi to tam vzadu už pohnojil, ale to si sa nikto nevšimne. A celkom fajn, už nám chýba doniesť iba nejakých 260 km, takže už iba 2 dni a sme tam. Pozrite, ako je tu krásne. Nie je to nádhera. Držte sa. Tak po 600 km rovine sme natrafili so Samom opäť na kopce. Už sme nejakých 230 km od francúzskych hraníc, či od Nice. Už to budú len kopce, ale potom to bude aj dole. A je strašne teplo. Ako vždy, cez najväčšie teplo, cez najväčšie kopce. Klasik. Ja. Ale tak aspoň zapadnem viacej v tej Afrike. Dojdem a normálne čierny, ty kokos. Aspoň ma tam neporobia. Hlásime sa z skoro Genovy. Našli sme ako také pasenie v týchto 180 stupňoch. Tu tečie táto vajcovka, kde sa proste musíme schladiť, lebo už som skoro odpadol. Normálne cítim na úpal. Samo neviem, jak je na tom. Som potom tiež, no. Extrémne to nedávame, proste teraz už tieto posledné kopce, lebo naozaj je asi 33 stupňov v tieni minimálne a stále tu pečie od rána do večera ani oblačíka, takže nejak to už tam dáme. Už hodinu a pol šlapeme hore, stále nič, ale už sme skoro na kopci a tento kopec nás delí od pobrežia a mora, takže vyšlapeme to, ja som dolník. Samo je niekde možno 10 minút za mnou. A za týmto kopcom už sme v Genove. A dneska už hádam budeme spať aj pri mori. Úspešne sme na vrchu. Provincia di Genova. Takýto výhľad je to odtiaľto. Takýto výhľad. Úspešne sme dorazili na vrch. A tam už môžete vidieť more, ku ktorému sa blížime. Nazval by som dnešný deň taký naozaj, kde som mal najslabšie momenty, ale zase to krásne dopadlo, ideme si ešte niečo nakúpiť a už možno budeme spať niekde aj pri mori. Uvidíme, už je dosť hodín a tak sa niečo nájdeme. Dajme, kde budeme spať, je 4 na 10. Ale nejak to dáme. Kam nás to vedieš, Samo? Netuším. Vyzerá to tu jak v Južnej Amerike. Absolútne nejame, kde spať. A premávka je tu ako v Bratislave v pondelok ráno, ty kokos. Normálne nedeľa. Čtvrt na 11 a oni ešte len idú večera, ty kokos. Ja neviem, blázni sú to. Normálne pozerajte tú zápchu. Nedeľa, ty kokos. Takáto zápcha, akože, ja neviem. Ja som len hotový z toho.
čo je. Na ľavom boku môžete vidieť nekonečnú hladinu talianského mora. Krásny mesiac, ktorý svieti a nič. A nás môžete vidieť. Nemáme kde spať. Nie je tu nič. Ideme tunelom! Ja si rozložíme karimatky na zem a hotovo. 11 hodín už je, ideme spať. O 6 je budík. A všetky drahé veci si dávam do spacáku. Dnes sme našli náš nocľah rovno pri tuneli, cez ktorý sme išli a vrátili sme sa tuto, lebo okolo neho je taká pešia trasa, je to asi také jediné najnormálnejšie miesto, kde sa tu dá najbližších dosť veľa kilometrov spať. A je takýto celkom pekný výhľad na more a mesto a ešte si akurát varíme. Je asi 11:30 a ideme spať, že samo. Super. Dneska. Dobrý deň za mňa. Dobré ránko. Takto sa asi zobudzame o 6:00 ráno. Nech nás tu moc ľudí nenájde s takýmto krásnym výhľadom. Takže predsa len to nebolo až také zlé. V noci to bolo také zaujímavé tiež. Asi o 4:00 nás zobudili nejaký tipsi, čo išli pravdepodobne z party proste a začali do nás rýpať a neviem čo. Ale nejak sme to ustali. Spali sme asi z tých 5 hodín a ideme ďalej. Pedál za 4 eurá. Pedále za 4 eurá mi praskli, aj Mišovi inak, ešte asi na 200 km nevydržali asi 1100. Ja tu idem zalepiť izolačku a dúfam, že to bude držať, lebo všetko, neviem čo inak. Snáď to bude dobre, už iba nejakých 100 pár kilometrov, to už vydrží. Na bicykli k moru, tentokrát trošku ďalej. 100 km od francúzskych hraníc, ale ideme ešte sa prejsť trošku ďalej k tomu moru, pretože tu nás hneď chceli porobiť o 3 eurá na osobu za to, že sa tam okúpeme. A to im môžeme, viete čo. 300 metrov ďalej, ešte luxusnejšia pláž a zadarmo. Zadarmo. Jaj, luxus. Nádhera. Nádhera, konečne nejaká pekná časť talianska. Opäť nekonečné stúpanie a klesanie po pobreží. Ja už si ani nespievam, že pesičku hlave, ale že melódu záchranky v Taliansku. Každých 5 minút ide záchranka, ty kokos. Úspešne môžeme povedať, že sme prešli cez Andoru. Ja to normálne na tých cestách nedávam. Normálne chytám záchvaty agresie, ty kokos. Normálne to nedávam. Fakt ne, to je proste extrém, jak to oni jazdia. Každý druhý na vás trúbi. Viete, úplne na trej hore kopcom. Kokos, ja by som ich... No, to je nič. Normálne to nedávam, ty kokos. Normálne bych to rozstrieľal všetkých. V živote už sa nevrátil do Talianska, nikdy viac, som sa zaprisáhal už 100-krát za túto cestu. Nikdy už nejdem do Talianska, ty kokos, nikdy. Ne, fakt ne. Toto pohne sem viacej, dobre. Oj, dobre, držím to. Tyčka? Áno, držím to. Tak ja tu mám pelis, ty zvlášť to. Výborné. Treba ísť ešte po neotvorených cestách s krátkami.
Práve som prešiel najdlhší tunel za svoj život, ktorým som kedy išiel na bicykli. Malo to asi 3 km, šetrilo nám to asi takých 200 výškových metrov, minimálne hodinu času. Je to tu samo. Blížime sa už iba 20 metrov do Francúzska, konečne preč z tejto krajiny, do ktorej sa už nikdy v živote nevrátim. Nádhera. Francúzsky policajtov za hranicami hneď vyboskávam nohy a samo dúfam, že tu nekontrolujú. Je to tam hranica francúzska. Je to tady. Joj. Vypečte si ako s hraničkou. Dobre. Môže byť, sme tu. Sme tu, sme vo Francúzsku. A nikto nás nekontroloval. 6 kg kokainu mám v taške. Konečne francúzske more, kde sú na pláži aj sprchy, je to tu celé luxusné. Hneď sme z Francúzska hotoví. Tak ideme sa okúpkať, za 28 km sme vníz, ale ešte to je 700 výškových metrov, takže dúfame, že do večera tam dojdeme. No. Samo práve zistil, že išiel s dvomi vylomenými špicmi, ale tak tých 25 km do Nice by to ešte mohlo vydržať aj takto. Aj keď, neviem. Môže byť. Môžete vidieť krásne budovy z monarchie Monaka. Kam samozrejme nejdeme. No, tam už to tlačí. Sme asi nejakých 300 metrov nad morom, kde môžete tuto pred nami vidieť Monako a ideme tu si na najvyšší kopec, ktorý má nejakých 480 metrov nad morom. Tým, že sme išli úplne z nuly, dalo logiku, keďže tam je more, je to brutálne. Posledných 20 kilákov do nís. Takýto výhľad je na Monako. Dobre, priznávam sa, prvýkrát za 1281 km som zlezol z bicykla a tlačím ho hore kopcom. Brzdy dostávajú riadne zabrať, dalo by sa na nich opekať a toto bol asi vlastne najprudší kopec, najstrmší. Asi najväčším klesením, akým som v živote išiel. Jak mi na to pustím z brzd, tak idem v momente 60. Takže opa, opa, opa. Je to také celkom divoké, lebo je to úzke. Dole už je Nice. Jak by povedali Taliani, Nice. A sme tam. Sme v Nice. Nice. Ideme na naše luxusné najlacnejšie ubytovanie, aké sme našli, a tam sa vyčilujeme. Skutristi, ty vole. Jakú sochu tu majú týkoto Francúzi, proste umenie. Čakáme na pani hostiteľku, ktorá už sa 3/4 hodinu neozýva. Čakáme tu asi 20 minút, tak snáď nás neokašľali, alebo čo. A samo išiel ešte rýchlo stihnúť obchod, ktorý sa zatvára o 10 minút. Ne, či niečo ste kúpiť, inak budeme hladní. No a dnešný deň úspešne za nami. Čaká nás 3 dni voľná a potom let domov. Situácia je taká, že bývame na 5. tuto. A toto je prosím pekne, vidíte. Bývame z mesti. Postal sa tam nechte vidieť samo. Toto je, ani samo, vystri sa? Bomba. Dobre, len tak, tak sa tam nesmestím. Ja sa tam nezmestím. Toto je výťah, ktorým máme vyniesť bicykle hore do bytu. Poď. Hej, len aby ste to videli, vám to ukážem. Ja som tu takto, hej. Toto je ten výťah proste. Nastáva deň s veľkým D. Ideme po francúzskom Nice hľadať dve krabice na bicykel. Takže som zvedavý, že jak to dopadne a dúfame, že nejakú nájdeme. Inak budeme musieť poskladať krabicu z nejakých menších krabic. O to páme. Čo mi nebola až taká sranda, ale tak... Snáď bude dobré.
prvý obchod s bicyklami, ideme na to. No, našli sme krabice, iba že to vyzerá tak, že máme vlastne asi iba jednu, lebo tá druhá je moc malá, ale tipci povedali, že by sme sa mohli zastaviť aj po obede, že ešte budú mať ďalšie. Došli sme sa, mali tu tých krabíc asi 10, povedal som to, že poďme sa opýtať, a že sa nedojde smetiarské auto. Za minútu došlo smetiarské auto, po všetky tie krabice, dnes sme vybehli von a zachránili tieto dve. Nesieme jednu krabicu, ktorú sme zohnali. Presun a odlet prvého z dvoch členov posádky, prišiel nám sem pomoc. Dočo sa jedeme MHBčko. Na letisko električka priamo, čo je celkom luxusná. Samo. Luxusná električka. Začína sa skladanie na letisku. Zistevali sme asi pol hodinu, že ako to vlastne funguje s tými bicyklami. Nevedeli nám to skoro nikde povedať, nakoniec sme sa to dozvedeli. Je to úplne jednoduché. Treba to odniesť na miesto, kde odbavujete normálnu podpalovnú batožinu, kde na to nalepia štítok a potom to ide do nadrozmernej batožiny, ale ešte dúfame, že splníme nejaký váhový limit. Ja si aspoň pozriem, ako to samo dneska robí a budem mať o to jednoduchší zajtrajšok, keď to budem robiť ja. Čau. Drž sa. Pre istotu tu ešte počkáme 2 minúty. A už si, meškanie hodinové, dvojhodinové. Za tie 2 hodiny to zvládne. Dobrú chuť, Adam. Ako ti? Ako ti chutí na tomto skvote? Veľmi dobré. Slniečko praží. Tak asi za 20 sekúnd som doma. Som zvedavý, čo sa tu zmenilo za ten čas. To je môj dom. Home sweet home. Tak saj. Jus. Čau. Jaká fazba! Čo ti dáva? Nazdar! Dobre, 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 stačí. No. Čo ty môj, on si je? Áno, áno, áno.